Rektor Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčine Jozef Habánik využil prítomnosť vlády v našom meste. Na akademickej pôde privítal premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica a predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslava Bašku. Tí sa zúčastnili prednášky so študentmi na tému Slovensko v Európskej únii. Záujem o diskusiu zo strany študentov bol značný. Ja musím konštatovať nielen v mojom mene, ale aj v mene všetkých ostatných študentov, že bolo nám veľkou cťou diskutovať s predsedom vlády Slovenskej republiky Robertom Ficom a s predsedom Trenčianskeho samosprávneho kraja pánom Baškom. Diskusia bola veľmi prínosná, zvlášť pre politologov, ktorí sa aktívne zaujímajú o aktuálne dianie v Európe, ale aj ostatných študentov, ktorí určite využijú tieto poznatky nielen v rámci svojho štúdia, ale aj v praxi a v ďalšom uplatnení. Vedeniu univerzity sa cieľavedomou prácou darí vo verejnosti i v samotnej akademickej obci naprávať jej imidž z minulosti. Premiér a vláda túto snahu náležite oceňuje. My sme dnes hovorili veľa o Univerzite Alexandra Dubčeka tu v Trenčine a predovšetkým chceme oceniť pokrok, modernizáciu aj vyriešenie takých ťaživých problémov, ktoré tu pred niekoľkými rokmi boli. Informoval som študentov, že vláda nebude podporovať na Slovensku vznik škôl, ktoré nemajú žiadnu perspektívu, pretože takéto návrhy niekedy prichádzajú. A radšej budeme existujúci balík peňazí rozdeľovať medzi školy, ktoré si zaslúžili svojou činnosťou existenciu alebo zaslúhujú existenciu aj do budúcnosti. Preto vnímame univerzitu tu v Trenčine ako naozaj významný prvok siete univerzít na Slovensku. A ja verím, že či už v spolupráci s Vyšším územným celkom alebo s vládou vždy nájdeme aj s pánom rektorom spoločné riešenia, pokiaľ by bolo potrebné na niečo reagovať. Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja ako hostiteľ výjazdového zasadnutia vlády skonštatoval. Keď sme na pôde Trenčianskej univerzity, tak chcem povedať, že tam sa týkali univerzity dve úlohy pre ministra školstva. Jedna teda nájsť finančné prostriedky na dostavbu jedálne tu na Trenčianskej univerzite a druhá teda využiť ten potenciál tých firiem, ktoré tu sú v Trenčianskom kraji, spoločne s Trenčianskou univerzitou a pripravovať rôzne projekty, nielen na vzdelávanie, ale aj vo vede aj výskume. Rektor univerzity ocenil, že vláda prejavila záujem a ochotu pomáhať univerzite. V prvom rade chcem oceniť, že vláda na svojom výjazdnom zasadnutí, ktoré mala v Trenčíne, prerokovala aj body týkajúcej sa univerzity a jej rozvoja. Vysoko si to vážim, pretože dnes samozrejme tá pomocná ruka zo strany vlády je významným faktorom rozvoji univerzity a skvalitnení jak pedagogického, tak vedecko-výskumného priestoru. Vláda prerokovala aj bod podpory rozšírenia vedecko-výskumných kapacít v rámci celého Trenčianskeho regiónu, kde univerzita má ambíciu byť spolu s priemyselnými partnermi členom konzorcia na vybudovanie takýchto vedecko-výskumných kapacít a čoraz väčšej miery prepojenie aplikovaného výskumu a inovácií, to znamená transfer poznatkov do praxe, aby sme nerobili výskum, ktorý by sme niekde teda dali do šuplíka, ale aby sme robili výskum, ktorého doberatelia budú firmy predovšetkým z nášho regiónu.